Janičko. No, no nie, my sme no. sa vždy tak bavili, keď sme videli na pohrebníctve nápis, že preberáme tovar, hej, no, alebo že keď napísal nám jeden taký aforizmus do apropo, keď sme robili, že kremácia, čo to je, že to je finálna úprava kremových výrobkov, vieš, a potom to už taký čierny humor. No, tak no. ako ten transparent tam nad jednou obcou na východe, a tam bolo napísané pohrebná služba non-stop. No, ale na cintoríne, keď sa zavrú, vieš, dvere, no, tak, a tam je napísané dovidenia. No. Tiež, ako, no, tak, je to pravda. V tejto súvislosti mi napadol taký detský vtip, ktorý urážajú záhorákov, záhorácky, že víš, že záhoráci pochovávajú len do pol tela? Hovorím, a prečo? No, aby ušetrili na pomník. Inak to pri tom to bolo aj také, že ženu pochoval len tak akože do pol pása a keď sa ho pýtali, a ty prečo si tú ženu takto, no tak aby sa starala o hrob okolo seba, že on predsa nebude chodiť, že ona, ženy sú také starostlivé. Na tento druh humoru mne sa najviac páčil, Viktor Kubal mal taký kreslený vtip, bol len náhrobný kameň, sviečka, na tom náhrobnom kameni bolo napísané, keby som nepil a nefajčil, mohol som ešte piť a fajčiť. A Ilva a Petrov mali tiež na krematóriu nápis Vítame vás. A naša jedna známa, ktorá nemala záhradku, tak na mužovom hrobe paradajky pestovala. No, to, ale že vraj veľmi to... dobre sa tam darí paradajka. No, to som aj tu, aj paprike. To som aj ja tu aj? Hovorila, no. že moja mama s tou svojou susedkou to nechtiac urobili, nie? Že tiež tak zasadili, si mysleli, že astri. Až keď im prišli nejakí susedia v Klenovci povedať, že majú takéto úhorky na hrobe, tak ale zrejme sa tomu darí. Tak, no, tak spomienka. No, nerozvádzajme to. Nie, to som...